sme tu, je zima, možno začne pršať a toto celé je Sprint Report epizóda. Tak poďme na to. V poslednom Sprint Reporte sme ukázali rannú prácu, ktorú robí AI tým na tom, aby vedeli AI piloti pristávať realistickejšie a prirodzenejšie a menej priamo a identicky. Takže sa pozrime znova tento týždeň na viac ich pokračujúcej práce, ktorá je momentálne v progrese. Tu môžeš vidieť zameranie na bezpečnú procedurálnu generáciu trasy, čo používa iteratívny proces odstredivých a pružných síl pre každý bod založený na rôznych značkách ohľadom vzdialenosti od prostredia. Biela čiara, ktorú vidíte, je originálna priama letová trasa a modrá je tá, ktorú toto nové AI vygenerovalo automaticky. Táto nová technológia je kľúčová v tom, aby umožnila dizajnérom pridať NPC posily na rôzne lokácie s misiami, kde by jednoducho spawnovacie body boli príliš nápadné alebo inak nedostupné. A malo by to pridať vzrušujúci prvok nebezpečenstva a variability do misií naprieč persistentným univerzom, umožňujúc nové typy misií a rôzne výsledky v tých, ktoré už existujú, kde hráčová činnosť alebo nečinnosť môže situáciu pokaziť, alebo intenzívnu situáciu ešte zhoršiť. A mimo iba AI posíl, sú tieto NPC pristávania a odlety vzrušujúci krok vpred pri tvorení viac imerzívneho univerza s lodnou premávkou, kde lode prilietajú a odlietajú z rôznych landing zón, zaujímavých miest, vesmírnych staníc a ďalších. Už dlho na to čakáme a je vzrušujúce tento tech teraz vidieť a naplňať svoj plný potenciál. A v ďalších AI novinkách sa pracovalo aj na väčšej nahodilosti rýchlosti pohybu obyčajných NPC, čo môžete vidieť tu. Jednoducho ďalšia cesta, ako sa tým snaží dosiahnuť neuveriteľné prostredie a postavy v Squadron 42 a v persistentnom univerze. Ten v strede vyzerá, že je robený podľa mňa. Tie sme pokročili v práci na techu kolízii AI, ktorý sme vám ukazovali predtým, čo urobí AI ešte viac zdvorilou, vďaka tomu, že AI je teraz schopná zdetekovať aj prebiehajúcu konverzáciu medzi hráčmi a postavami a vyhnúť sa prechádzaniu medzi nimi, čo je pekné. A potom je táto nová AI interakcia, ktorá skutočne nepotrebuje vysvetlenie, že presunieme sa na chvíľu na PU charaktery. Tým pokračuje s konceptovaním ďalších vzhľadov pre svoju líniu hraničiarskeho oblečenia, čím sa snaží o väčšiu rozmanitosť, pričom si stále zachováva rozpoznateľnú tému. Táto ukážka bábok bola vytvorená so zameraním na úžitkovosť a praktickosť pre prežitie v divočine. A tu môžete vidieť varianty pre extrémnejšie prostredia s týmto potenciálnymi možnosťami pre chladné počasie. Máme tu aj tento pohľad na niektoré obyčajné asety, ktoré sa skúmajú pre vedľajšie NPC a podobne s pridaním kombinéz, viest a niečoho, čo si myslím, že by sme mohli využiť trochu viac v persistentnom univerze ponča. Áno, roztočme to vo veľkom s pončami. Samozrejme, toto je vaša pravidelná pripomienka, že koncepty sú skúmaním nápadov a ich zobrazenie nie je potvrdením ani záväzkom, že sa niečo z toho objaví v hre, vytvárame ich, aby sme objavili veci, ktoré sa nám páčia a ktoré nie. Okrem toho, Ian je naozaj dobrý v FPS boji. To v skutočnosti nič neznamená, len chcem, aby to vedelo viac ľudí. Členovia Planet Content a EU Sandbox tímov nedávno začali šprint skúmania nových archetypov jaskýň a vchodov mimo tých skalnatých, ktoré máme v súčasnosti. Ako môžete vidieť tu v tomto rannom náhľade na Greatbox pieskového typu jaskyne, ktorý sa v súčasnosti skúma. A teraz, keď máme našu prvú rieku na Microteku, tak sa začalo pracovať na budovaní novej knižnice podvodnej flóry, ako môžete vidieť tu na týchto riečnych trávach. Riečne trávy. Tak sa nazývajú však. A teraz, než sa vydáme budúci týždeň na Invictus Launch Week, tak sa pozrime na vozidlo, o ktorom už viete, že sa v súčasnosti vyrába. Pozrime sa na Korzára.
Prvá loď od spoločnosti Drake Interplanetary, ktorá sa dostáva do nášho súčasného zlatého štandardu. Toto je jedáleň, ktorá obsahuje miernu zmenu oproti konceptu, aby sa zlepšil prechod hráčov. Pôvodne výstupný výťah vychádzal medzi dvoma vežami, ale pri whitebox testovaní sme zistili, že to spôsobovalo citeľné zápchy, najmä počas intenzívnych situácií. Vstupný výťah teraz vychádza v uzavretom priestore mimo jedálne a umožňuje lepší prechod po zvyšku lode. Ale skutočná paráda je v kokpite s pohľadom na tieto prístrojové panely, ktoré v súčasnosti prechádzajú final art fázou. Proste wow. Naozaj chcem stlačiť každé jedno tlačidlo. A nakoniec, než vás necháme, malá ukážka niečoho, o čom budeme viac diskutovať, keď sa bude blížiť vydanie. Zmeny fyziky pozemných vozidiel, ktoré sa v súčasnosti testuje, upravuje a odovzdáva sa konštruktérom vozidiel na spätnú väzbu, potom sa opäť testujú a tak dokola. To, čo vidíte na ľavej strane, je súčasný arkadový štýl pohybu, ktorý sa dnes nachádza v persistentnom univerze a na pravej strane systém pohybu založený viac na fyzike, ktorý interne nazývame fyzický pohyb. Pretože sme naozaj dobrí v pomenovaní vecí. Cieľ prijatia fyzikálnejšie založeného systému pohybu bude zrejmý. Chceme, aby sa naše vozidla správali viac tak, ako by sme od nich očakávali. A to znamená získať prirodzenejšiu reakciu vozidla na prostredie bez sklzania, ktoré v súčasnosti spôsobuje arkádová simulácia na ľavej strane. Táto práca na fyzike sa rozširuje aj na vychádzanie do obrovských kopcov, ako môžete vidieť na ľavej strane z arkádov. Tam môžete v súčasnosti zastaviť a udržať trakciu, čo je super, keď sa chcete pozerať na západy slnka. Ale vo fyzikálne založenom systéme budete musieť zvážiť rýchlosť, hybnosť a skutočnú dráhu, po ktorej pôjdete len o niečo opatrnejšie. Táto zmena ovplyvní aj spôsob, akým pozemné vozidlá robia takmer všetko, vrátane pádu na veľké vzdialenosti. Aj tu môžete vidieť naľavo arkádový model, ktorý má tendenciu korigovať prevracanie celou cestou dole. Ale fyzikálne založený model je o niečo menej zhovievavý. Tiež môžete vidieť, že sa veľa testovalo. Veľa. A viem, že som povedal na záver pre fyzikálne veci, ale možno sa nám tento týždeň podarí vtesnať ešte jeden teaser. Čo? Čo je to? To je niečo, o čom sa určite dozvieme viac, keď sa priblížime k vydaniu. Je to nový druh. Pif, paf, pif. Super cool. Inside Star Citizen pripravil Phoenix a Hicks, hento je Jared, za ním je nové štúdio a vidíme a počujeme sa o týždeň.